Ahojte priatelia, alebo Džulej, ako hovoríme tu v Ladaku. Títo dvaja to sme my, nadšenci horskej cyklistiky, ktorí si celý rok tak v pohodičke bicyklujú systémom z krčmy do krčmy. Ale raz do roka prekročíme svoj tieň a dáme nejakú poriadnu cykloexpedíciu. Tento rok to bolo sem. Do samotného srdca indických Himalájí, do krajiny zvanej Ladak, uchvatné to miesto na bicyklovanie. Toto je podrobnejšia mapka. Prílet do mesta Leha. Píše sa Leh, ale číta sa Leh. Leh, keď poviete, to nikto vám nebude rozumieť. Je to vysokohorské turistické centrum vo výške asi 3,5 tisíc. Tu je obrovská výhoda v logistike. Tam priletíte, poskládate bicykle a môžete hneď bicyklovať na 3 strany. 1, 2, 3. Prosto nemusíte riešiť žiadne transfery, len sadnúť na bicykel a ísť. My sme si naplánovali 2 trasy. Jedna táto červená, druhá táto tyrkysovo-modrá. Obidve asi 500 kilákov. Prevýšenie, to sa radšej ani nepýtajte. Táto prvá mala byť taká objavnejšia, zaujímavejšia. Najzaujímavejšia časť bol tento úsek z údolia rieky Indus do údolia rieky Zanskar, respektíve do bývalého kráľovstva Zanskar. To je novo postavená divoká cestička, čistý off-road, asi 200 kilákov to má. Pretína 2 vysokohorské sedlá, tesne pod 5000, prechádza divokými oblastiami, donedávna neprístupnými. Takže toto malo byť taký highlight. Následne potom už toto som mal prejdené, prejazdené, až do mesta Kargil, centrum horúcej konfliktnej oblasti Kašmír. Bohužiaľ musím konštatovať, že táto časť sa nám nepodarila zrealizovať. Tu na začiatku tejto cestičky za takých dosť dramatických okolností sme to museli vzdať. To samozrejme vysvetlím v ďalšom, prečo, ako, na čo. No ale táto druhá časť, tá sa už podarila. Tá mala byť neže ľahšia, naopak podľa parametrov je tam 5 sediel okolo 5000, 2 dokonca takmer 5400, takže z tohto hľadiska náročnejšia, ale pre mňa taká pohodovejšia, lebo už som to mal väčšinou prejazdené. Nemalo nás tam čo prekvapiť, naopak som sa tešil na nádherné scenérie okolo jazera Comorí, prípadne ešte nejaké ďalšie veci, ktoré som ešte nenavštívil. Na úvod niekoľko praktických rád, čo si zobrať so sebou. Základná myšlienka je čo najmenej, žiadne zbytočnosti. Teda čo sme si zobrali my a čo sa nám osvedčilo. Malý spacáčik a nafúkovacia karimatka. Nebolo to až také nutné, všade sme našli ubytovanie v tzv. Homestayoch, ale istota je istota, keby bolo potrebné nejaké núdzové prenocovanie, tak sme boli na to trocha pripravení. Čo sa týka oblečenia, netreba to preháňať. Aj keď sú to Himaláje, 90% času sme trávili v krátkych nohaviciach, krátke tričko, ale samozrejme v tých sedlách sme obliekali aj niečo dlhšie, aj paperová vetrovka sa zišla, teplé rukavice, čapka do Himalájí, myslíme samozrejmosť. Čo sa týka stravy, osvedčilo sa nám zobrať si malý varič a cez obed si uvariť nejakú polievočku. Všade kúpite obligátne bifónky, ktoré chutia vynikajúco. Okrem toho kúpite aj nejaké sušenky, na tom sme fungovali ako nápoj Coca-Cola, zriedená vodou z Himalajskej rieky, ako energetický nápoj, nič lepšie nemôže byť. Samozrejme nejaké hygienické potreby, nejaká lekárnička, nejaké doklady, peniaze.
To je tak asi všetko. Žiadne zbytočnosti, nejaké solárne panely, to sme nemali, alebo ja neviem, niektorí blázni nosia všelijaké filtre na filtrovanie vody a potom hodinu denne filtrujú vodu, alebo nejaké chemické zlúčeniny na dezinfekciu vody. Takisto to náhradné oblečenie, to sme nejako nepreháňali, proste hodíte sa do Himalajskej rieky, najlepšia automatická práčka, aká môže byť. Nejaké náhradné ponožky, dobre, to sa ešte dá, no, dajme tomu. Takto sme si to naložili na bicykle, čiže predná brašňa, tuto nejaké pytlíky na potraviny, tu som mal brašnú trojuholníkovú do rámu, tam bol ešus a tiež nejaké potraviny v rámci daného dňa. V nárade na bicykel pod sedlom, aj duša, lepenia a tak ďalej. Tu na nejaké tekutiny, no proste takto náľahko sme si to tam užívali. No už sme na našom obľúbenom mieste Balky Luggage Office na švejcharskom letisku. Bicykle nabalené v krabiciach, ktoré ľahko získate v obchode, kde predávajú bicykle. Tam dáte bicykel a všetko potrebné. Pre zaujímavosť, cena letenky momentálne stojí, mám pocit, okolo 1000 €. Aj nás to tak stálo približne. Spiatočná letenka samozrejme s bicyklom. Ak špekulujete, môžete kúpiť aj trochu lacnejšie, ale my sme moc nešpekulovali. No potom, keď sa teda nalodím do lietadla, tak neviem, či to je, tak vždycky to moje lietadlo zamierí niekam východným smerom. Aj teraz letíme cez indické hlavné mesto Dili a následne krátkým lokálnym letom takto prekonávame indické Himaláje. Užívame si tieto výhľady. Aj pilot mal zrejme preto pochopenie a neviem z akého dôvodu urobil takúto vývrtku, aby sme si to tam poriadne pozreli. Samozrejme, všetko sme to sledovali na GPS-ku, že kadiaľ pôjdeme a sme si to porovnávali s tým, kadiaľ letíme. Tu na nás prekvapilo, že v týchto miestach, kadiaľ sme aj plánovali, že by sme mali bicyklovať, bol čerstvo napadnutý sneh. Takže aj toto sa môže stať, ale nič dramatické. Zasvietí slnko, to za chvíľu je preč. Prílet do Lehu, takto sme si objednali taxík. Dopravili sme sa do ubytovne, ktorú sme si vytipovali z Bookingu. Mali sme šťastnú ruku, lebo to bolo veľmi pekné ubytovanie. Ako vidíte, dôležitá vec, že tam bolo aj veľa zelene, čo teda v týchto končinách nie je úplne normálne. Krásna záhrada, tam sme si takto v pohode poskladali bicykle, čo bola prvá úloha. A hneď sme vyrazili do mesta, aj v rámci takej troška aklimatizácie, lebo predsa len sme vo výške 3,5, takže už tá aklimatizácia začína fungovať. Pozrieť si mesto, čo ako, vymeniť peniaze samozrejme, ochutnať miestnu stravu. Pozisťovali sme, ako vybaviť potrebné permity, lebo nachádzame sa v pohraničnej oblasti, kde má India rôzne konflikty s Čínou a s Pakistanom, takže do tých pohraničných území je potrebný pre cudzincov nejaký permit, čiže povolenie, ale nie je to problém, to je za pár eur, to dostanete na každom rohu. Takže toto sú zábery z prvého dňa, ktoré sme strávili v Lehu. Ako ešte raz hovorím, Leh, to vám nikto nerozumie, musíte hovoriť Le, ale tak ja sa budem asi mýliť. No, tam celý Leh je zameraný na turistov, takže predávajú tam všetky možné druhy tovarov, ktoré by turisti mohli kúpiť. Rôzne tie kašmírové látky a suveníry a neviem čo. Psíkovia, tí sú tam takisto na každom kroku.
No a toto sme už ďalší deň ráno pripravení, namotivovaní vyraziť, zbalení. Krabice, dôležitá vec, sme si uložili v tejto ubytovni, čo je teda našim takým zvykom, že v tej ubytovni ich poprosíme, aby nám tie krabice vždycky nejako uložili. Títo boli veľmi ochotní, samozrejme. A prvý deň ťaháme pozdĺž rieky Indus. Je to síce hlavná cesta, ale ako vidíte, scenérie sú celkom zaujímavé. Dali sme ten deň vyše 100 kilometrov vo výške tak medzi 3 a 3,5 tisíc, čo je úplne perfektné na aklimatizáciu. Ale predsa len už sme boli šťastní, keď sme došli na túto odbočku a odbočili z hlavnej cesty na takúto úžasnú cestičku. To bol vlastne začiatok toho prejazdu z údolia Indu do údolia Zanskaru cez tie divoké územia a 2 5-tisícové sedlá. Ten deň sme už absolvovali len pár kilometrov do tohto údolia, lebo už sa zvečerievalo. Ale ako vidíte, my nevynechávame ani kontakty s miestnym obyvateľom. Dášenka si okrem svojich potrebných vecí niesla asi pol kila lízatok, aby rozdávala miestnym deťurencom. Takéto pekné ubytko získavame v prvej nejakej dedinke na odbočke od hlavnej cesty. Samozrejme, všetci nás tam masívne pozbudzovali. Toto sme vyfotení s nejakými miestnymi tetuškami. No a začíname už vstupovať do nádherného územia, ako vidíte podľa týchto hôr. A takáto cestička úzkým kaňonom, kolmé steny, divoké scenérie. Asfaltka už po pár kilometroch skončila, takže to, čo bajkeri my preferujeme, prírodný povrch. Takže vyzeralo to, že to je nádherný nápad sa tu prejsť touto cestičkou až do hlavného mesta Zanskarského kráľovstva Padum, čo je asi 220 km. Z toho 200 km je takto off-road. No scenérie je neustále úžasné. Ovšem začal sa tam prejavovať nejaký problémik, ktorý už aj včera sme zaznamenali, že ako náhle sme nastúpali do nejakých 3,5 a viac tisíc metrov, Dašenka začala mať nejaké problémy s dýchaním a s točením hlavy a neviem čím. Moc som tomu neprikladal dôležitosť, lebo tak sme tam len druhý deň, takže tá aklimatizácia prebieha u každého inak, tak možno, že u nej to trvá nejaký deň, 2 dlhšie. Ale už sa vtedy ukázalo, že nie sme schopní splniť dnešný cieľ, to znamená prejsť až cez sedlo Sirsila 4800. A v tejto poslednej dedinke Hanupata sme sa teda rozhodli, že zakončíme našu dnešnú púť, hoci sme prešli asi 20 km, ale že teda musíme ešte nejaký ďalší deň obetovať na tú aklimatizáciu. Samozrejme v každých týchto dedinkách sú nejaké homesteje, čiže také ubytovne. Za cirka v priemere 10 € dostanete nocľah aj s raňajkami, aj s večerou. No toto je to naše ubytovanie. Tam bola taká terasa, takéto nádherné výhľady. Vidíme, že oni tam aj v takýchto divokých údoliach stále obrábajú nejakú pôdu, pestujú nejaké obilia, alebo neviem, čo to tu je. No a ďalší deň teda, už tak som si nebol istý, či to naozaj vyjde. Bolo to tak 50/50, som tomu dával šancu, že teda sa pokúsime dosiahnuť to prvé sedlo Sirsila 4800 a za ním by mala byť nejaká ďalšia dedinka a tam získať ubytovanie. Len bohužiaľ teda
Dašenka stále ešte má problémy s tou hlavou a s dýchaním a neviem čím. Takže sme dosiahli len tam, čo vidíte hore, takú tú vodorovnú cestičku. To bolo asi hranica 4000 metrov a tam už sme ďalej pokračovať nedokázali. Takže s ťažkým srdcom sme sa museli otočiť a zjazdovať touto nádhernou dolinkou dole. S tým, že už pravdepodobne sa tam nedokážeme vrátiť a už pravdepodobne túto časť našeho výletu budeme musieť vyškrtnúť z našich plánov. Takže ešte raz si vychutnávame tieto nádherné kaňonovité scenérie. A zídeme až dole k rieke. To je blázen. Hovorte mi blázen. Už ma bere má Mirko sa kúpe v Himalajskej rieke. Blázen je to. Od rieky sme potom nastúpali asi 400 výškových do kláštorného mestečka Lamajru. Tu sme našli pekné ubytovanie, dobrú reštiku a rozhodli sme sa ďalší deň tu stráviť kvôli aklimatizácii a využiť tento deň na kultúrno-poznávacú činnosť v miestnom kláštore. Ahojte, sme v jednom z najstarších monastýrov v Himalajach, v Lamajru. Vnútri sa nedá fotiť, tak sa snažím tu urobiť aspoň nejaké video. Je to tu až hrozne strašné. Bubny bubnujú, mnísi sa tu modlia, fotiť sa nedá. Za mnou sú nádherné kopce, Himaláje. Ďalší deň pokračujeme, ale už po zmenenej trase, tak, aby sme čo najmenej sa pohybovali vo vyšších nadmorských výškach. V Himalajach to ale dosť dobre nie je možné, takže prvé sedlo fotila 4100 dosahujeme s veľkými problémami. Ešte zozjazdujeme na druhú stranu, ale tu sa rozhodneme rezignovať. Objednávame si takýto pick-up, vraciame sa do lehu s tým, že vyhľadáme zdravotnú pomoc. Indická nemocnica pôsobí na prvý pohľad dosť chaoticky, je tam veľa ľudí, ale má to nejakú svoju vnútornú organizovanosť a hlavne dynamiku. Takže pomerne rýchlo, behom pol hodiny sa dostávame do ambulancie lekára. Lekár pracuje tiež veľmi dynamicky, okamžite urobí základné vyšetrenia, naškrabe na papier takúto predpísanú liečbu. Následne je Dašenka prijatá na lôžkové oddelenie, dostane kyslík, infúzie, injekcie, lieky a tak ďalej. Ponechajú si ju tam do nasledujúceho dňa, okolo obeda ju prepustia a samozrejme hneď začíname testovať výsledky práce indických lekárov. Nad lehom sa nachádzajú také vyvýšené miesta s nejakými historickými objektami, nejaké kláštory. To predstavuje nadmorskú výšku asi tak 3800, leh je vo výške asi 3500. Takže hneď tam začíname jazdiť na bicykli a vyzerá to veľmi dobre. Dašenka vysmiatá. Toto sú tie vyvýšené miesta nad lehom. Toto je pohľad na leh, teda leh. No a ďalší deň sa teda rozhodneme pokračovať a realizovať tú druhú časť našej trasy. Ťaháme to
údolím rieky Indus proti prúdu rieky. Cesta je nepríjemne frekventovaná, ale nešpekulujeme hľadať nejakú dopravu, lebo potrebujeme sa rozhýbať. A navyše po ceste máme takéto zaujímavé historické objekty, miestne kláštory, tzv. Gompy. Toto je jeden z najslavnejších, Gompa Tixi. Tu sa zastavíme a navštívime tento kláštor. Toto je na jeho nádvorí. Toto sú tie vyššie miesta v tomto kláštore a toto sú interiéry. Toto je Buddha a toto je Maitreya, mystická postava v buddhizme. Samozrejme, na obed sa zastavíme v nejakej reštaurácii. Toto je menu, úchvatné indické jedlá, všetko vegetariánske samozrejme, ale vôbec nám to nevadí, je to veľmi chutné. Ceny vidíte, 100 rupí je asi euro, takže nad 2 eurá tu sotva niečo nájdete. Toto je vynikajúca polievka tukpa, k tomu čapáty, respektíve paráty. Paráty sú také placky so zemiakou a s cibulou. K tomu nejaké to jedlo. Ťaháme ďalej pozdĺž rieky Indus až do mesta Upši a tu sa odkláňame od rieky. Modlitebný mlynček. Samozrejme miestnych psíkov je všade veľa. Niekedy neodolám a takémuto zlatému psíkovi niečo ponúknem, aj keď nie som schopný nakrmiť všetkých psov, ktorí sa tam pohybujú. Potom odbáčame od rieky Indus takýmto zaujímavým údolím, stále stúpame. Ten deň prekonáme vzdialenosť asi 100 km a dostávame sa do nadmorskej výšky asi 4200 do poslednej dedinky pod sedlom Taglangla. Tu sa ubytujeme, už prichádzame sem za tmy, ale dostávame perfektné ubytovanie, perfektnú starostlivosť večera, dokonca aj teplá sprcha. Tieto tetušky, matka s dcerou sa o nás vzorne postarajú. No a ráno ideme ďalej. Rozhodneme sa zaútočiť, lebo náš zdravotný stav to dovoluje. Rozhodneme sa zaútočiť na jedno z najvyšších sediel na našej trase a aj jedno z najvyšších sediel vôbec dosiahnuteľných na bicykli, takmer 5400 metrov vysoká Taglangla. Tam vzadu na horizonte to je Taglangla. Vidíte, že dášenka v pohode, indické zdravotníctvo funguje na jednotku. Tu by som sa troška pozastavil a pri tomto pohľade na našu cestičku vysvetlil, čo vlastne, ako sa to tu bicykluje v tomto Ladaku. Ako vidíte, indické Himalaje tu nie sú také brutálne, ako povedzme v Nepále. Sú to také plochejšie, takže cyklisti tu majú celkom dobrú šancu. Základom je tzv. Himalajská highway, po ktorej sa stále ešte pohybujeme, ktorá predstavuje trasu medzi Manali a Lehom. Je to asi 500 km, prekonávajú sa asi 6 sediel, plus minus okolo 5000. Cesta je už dnes kompletne vyasfaltovaná. Doprava nie je úplne nízka. Stretávate tam autá, dokonca kamióny, také menšie, vojenské kolóny a tak ďalej. Ale myslím, že stále to stojí za to. Je to úchvatná cesta, ten zážitok je veľkolepý. Ja som to absolvoval už 2-krát. Stále veľa cyklistov sa vydáva na túto trasu, takže myslím si, že stojí to za to si to absolvovať. Aj keď ja už dneska vyhľadávam skôr také tie bokovky, také tie vedľajšie cestičky, ale väčšinou sa tej himalajskej highway nevyhnem. Tie vedľajšie cestičky sú už dneska takisto vyasfaltované, aj keď doprava je tam o mnoho nižšia. Sem tam sa nájde ešte aj prírodný povrch, ale tendencia je všetko asfaltovať.
Osobne by som tie asfaltky až tak nezatracoval, lebo na tých 5000 metrov tam ste radi, že vôbec idete, je vám jedno, či idete po asfaltke alebo po šotoline. Tá šotolina s tým sypkým kamenistým povrchom vám robí dosť problémy v tých výškach, aby ste to udýchali. A ja si vždy spomeniem na Zola Demiana, ktorý povedal, že nad 8000 metrov, keď sa chytíte z koby, tak o nič nejde, to nikto nerieši. Takže keď si to preložím do bajkerskej reči, tak nad 5000 metrov, keď idete po asfaltke, tiež sa to nerieši. Pomerne úspešne v relatívne krátkom čase, niekedy popoludní, dosahujeme sedlo Taglangla. Toto je tesne pod sedlom a už sme na vrchole stúpania sedlo Taglangla. V stopách je to toľkoto, v metroch je to 5359 metrov. Samozrejme vrcholová fotka, pohľady zo sedla, pohľad na druhú stranu. No a pri tomto zábere by som teda poukázal na to, že prečo vlastne tu ja tak rád bicyklujem, prečo som tu už po tretíkrát. Proste takéto možnosti bicyklovať v týchto nadmorských výškach, tieto pohľady na úžasné scenérie himalajských, indických Himalájí, toto proste nikde inde nenachádzam na svete, takže preto to tu mám rád a už som tu teda, ako hovorím, po tretíkrát. Naobliekame sa, zozjazdujeme nejakých 500 výškových do takého strediska na Himalajskej highway, ktoré poskytuje aj ubytovanie, aj stravu pre pocestných, pre vodičov kamiónu, ale aj pre nás, cyklistov. Tu sa ubytujeme, dostaneme dobrú stravu, na druhý deň vyrážame. Už odbočujeme z Himalajskej highway, ako som spomínal, na tie bočné cestičky smerom na jazero, respektíve planinu Cokar. Toto sú scenérie z tejto oblasti, také skromné malé dedinky nomádskych pastierov. Toto je typická scenéria planiny Cokar. Ako vidíte, na rozdiel od tej prvej časti, už tu na tie údolia nie sú také divoké kaňony, už sú tu také široké údolia. Smerom na čínsku hranicu, smerom na sever sa tie údolia ešte rozširujú. Tu dosahujeme ďalšie sedlo veľmi tesne pod 5000. A spúšťame sa na druhú stranu pomerne dlhým zjazdom. Klesáme až do dedinky Sumdo. Himalajská dedinka Sumdo, typická scenéria. Na nádvorí sa nachádza jednak modlitebný mlynček, ale ako keď si všimnete na streche, tak modlitebný mlynček vysiela do okolia nielen modlitby, ale aj internet. Tu sa môžete pripojiť na Wi-Fi. Toto je náš domáci, ktorý nám už niečo pripravuje. Takto nám to pekne servíruje. Ďalší deň odbočujeme k úchvatnému jazeru Comori, prekonávame ďalšie sedlo tesne pod 5000. A na druhú stranu zjazdujeme a po úchvatnej planine s krásnymi jazerami, z ktorých posledné je náš cieľ, jazero Comori.
Pri jazere Comóri sme sa ubytovali v tom najluxusnejšom zariadení, aké sa podarilo nájsť, aby sme minuli z tých 100 000 rupí, ktoré sme si na úvod vymenili. Takže raňajky, obed, švédske stoly, perfektná izba, cena niečo cez 20 eur na osobu. Normálne platíme 10 za takýto full service. No a potom sme mali neobmedzené možnosti ochutnávať rôzne indické špeciality na báze zeleniny, z tofu alebo so syrom, bez mesa samozrejme, ale vôbec nám to nechýbalo, lebo chutilo nám to úžasne. Spiatočnú cestu sme absolvovali takýmto pick-upom, lebo jednu cestu sem sme už prešli a mali sme toho dosť. Takže v pohode sme sa dostali do údolia rieky Indus. Tam sa podarilo nafotiť takéto stádo jakov, lebo oni sú to brutálne vyzerajúce zvieratá, ale v skutočnosti sú veľmi plachí, problém je sa k ním priblížiť. Boli sme mimo už turistických destinácií, takže reštauračné zariadenie vyzeralo nejako takto. Ale táto tetuška sa nás ujala a v pohode nás nasýtila. Potom sme si našli ubytovanie a ďalší deň sme sa rozhodli urobiť si výškový rekord a dosiahnuť sedlo Kakasangla, ktoré má niečo cez 5400 metrov. Bolo tam nádherne, ale bol tam malý problémik, že v podstate bolo treba dosiahnuť sedlá dve. Prvé je toto, ktoré má veľmi tesne pod 5000. Potom bolo treba zozjazdovať niekoľko 100 výškových a potom konečne finálny výšľap do sedla Kakasangla. Ale toto by sme už neboli stihli, pretože aj tak sme došli na ubytovanie už po zotmení. Takže v tomto mieste sme si len vychutnali tieto nádherné výhľady, uvarili polievočku a zozjazdovali dole. Toto je typická scenéria z údolia rieky Indus. Rieka si tu preráža cestu takýmito brutálnymi kaňonmi. A mali sme ešte nejakú časovú rezervu, tak sme navštívili 2 kláštory v okolí. Toto je slávny Hemis. Toto je jeho nádvorie. A potom tento menej známy, ale impozantne vyzerajúci, ktorý je málo navštevovaný, ale veľmi sa nám tam páčilo, lebo tí lámovia boli takí ústretovejší. Dokonca sa podarilo natočiť jednoho lámu pri jeho dennej modlitbe. Za chvíľučku ho uvidíte. Toto ešte nie je on. Až teraz. Modliaci sa mních. Na záver nášho pobytu, ako obvykle, som naplánoval výjazd do sedla Kharnungla, ináč zvaného aj Bikerský Everest. Ale títo zlatučky dobrulinkovia nám spôsobili menšiu zápletku. A síce ráno, keď sme už namotivovaní, akože ideme hore, prechádzali cez leh, jeden z nich nejako psychicky nezvládol, že Dašenka si tam ide na bicykli a zakusol jej do lítka. Takže sme boli nútení vyskúšať indický zdravotný systém po druhýkrát. Opäť zafungoval na jednotku. Okamžite nám predpísali takýto vakcinačný program. Pichli dokonca 1 či 2 vakcíny. Dokonca sme mohli už aj v ten deň pokračovať, ale rozhodli sme sa, že už teda odložíme to na zajtra, ešte sme mali rezervu.
Ale paradoxné je to, že opäť sme nič neplatili, ale keď sme prišli na Slovensko a chceli pokračovať v tomto vakcinačnom programe, už sme museli samozrejme zaplatiť za tie vakcíny. To proste nemá komentár. No, takže ten deň sme už nejako tak zabili v tom lehu a ďalší deň opäť namotivovaní vyrážame smer Chardung-La. Z lehu je to asi 40 km s prevýšením asi takmer 2000 metrov. Tu vidíte, spotreba pôvodných hmot je cca pol litra Coca-Coly na 10 km. Pohľad na leh. A toto sme už posledný úsek pod Chardung-La. Tu vidíte, že ono sa to nazýva bikerský Everest, ale už to nie je ani bikerský, ani Everest. Vidíte, že je tá cesta až povrch vyasfaltovaná, takže kľudne tam môžete ísť aj na žiletke. A druhá vec je, už to nie je ani Everest, pretože už indická vláda medzičasom vybudovala cesty do vyšších priesmykov. Toto má 5359, už sú prístupnené priesmyky 5600, 5800, takže máme čo robiť na budúce roky. No ale proste toto, najmä teda ten impozantný výškový rozdiel z lehu tých takmer 2 km, proste stále to robí akože atraktívna bikerská záležitosť. Toto je už tesne pod priesmykom, ešte nie sme v priesmyku Chardung-La a už vidíme pohľady na druhú stranu, na pohoria, ktoré sú v Číne. Mám pocit, že to už nie sú Himalaje, že to už je Karakoram, ale nie som si tým úplne istý. No a samozrejme vrcholová fotka nemôže chýbať a bude nasledovať ešte krátke, také divoké vrcholové videjko. Takže toto bola bodka za našim pobytom v Ladaku. A ďalší deň sme sa krátkym letom presunuli do indickej metropolity. Supermodernou rýchlodráhou sme sa dostali do mesta a odviezli asi 2 alebo 3 zastávky metrom a vystúpili na stanici Chhavri Bazar. Ja vždy, keď vystúpim na tejto stanici metra a vyjdem z tých podzemných priestorov eskalátormi na zemský povrch, tak prežívam úchvatný okamžik, lebo sa dostávam do úplne inej geopolitickej, kultúrnej, časovej a neviem akej dimenzie, ako môžete vidieť z týchto fotografií. Ja som to zažil už asi 3-krát, ale vždycky ma tento okamžik fascinuje. Proste títo ľudia, táto atmosféra, neviem, či sa mi to podarí vám fotograficky nejako priblížiť, aj keď sa o to snažím. Už po 3-krát som tam. Ale proste ten obraz, áno, dobre, možno vidíte, aj zvuky budete vidieť, ale proste tie pachy, tie vône, tie chute tých jedál, čo tu pripravujú, to sa mi zachytiť samozrejme nepodarí. To si musí každý vyskúšať na vlastnej koži. No proste, neviem, možno, že pre vás by to bol nejaký diskomfort, alebo by ste boli z toho nebodaj ešte nejaký znechutení, alebo neviem čo, ale pre mňa to je úžasný zážitok, proste pohybovať sa, fotiť týchto ľudí. Vždycky by som si to užíval aj niekoľko dní, ale bohužiaľ vždycky mám na to čas len pár hodín, kým čakám na nejaký ďalší let. Samozrejme tu všetko funguje na ulici, aj kúpeľňa, aj spálňa, aj domáce zvieratá tu majú.
Samozrejme, elektroinštalácie, to v Indii nejaké bezpečnostné predpisy a vyhlášky to vôbec nepoznajú. To hlavne, že tá elektrina ide cez tie drôty. No a keď dojde k nejakej poruche, tak nejaký drôt sa pridá, alebo neviem čo, ale proste nikto tu nemá s ničím nejaký problém. To ani v indickom jazyku určite také slovo ako problém neexistuje. No takže toto je centrum starého Dili. Tam slušná žárka. Dili. Ja cítim sa tu jak v Blážnici. V tejto časti mesta sa nachádza aj významný kultúrno-historický objekt Červená pevnosť. V nedeľu popoludní sa tu schádza pomerne veľké množstvo miestnych obyvateľov, takže ešte niekoľko portrétov miestnych ľudí. Potom bude nasledovať krátke video z nočného Dili. A už mi nezostáva nič iné, len sa s vami rozlúčiť. A rozlúčim sa slovíčkom, ktoré jediné som sa naučil v Indii a ktoré by mal každý ovládať, kto sa chystá do Indie. A je toto obligátne namaste. Takže namaste.